ani sa to nezdá a už 2 roky uplynulo odvtedy, ako sme teda v úvodzovkách sme, alebo ste otvárali novú koľkáreň. A mňa teda bude samozrejme zaujímať, ako sa vám hrá a pôsobí v týchto už teda skoro aj nie nových priestoroch. Čo sa týka našej koľkárne, veru, ako hovoríš, máš pravdu. Už bohužiaľ ubehlo 2 roky, na čo sme otvárali našu koľkáreň. V podstate v tú rekonštrukciu tej našej koľkárne, čo som vlastne veľmi rád. Čo sa týka koľkárne, myslím si, že s koľkárňou nemáme žiadne problémy. Koľkáreň fachčí tak, ako má, čo sme veľmi radi. Koľkáreň sa vlastne nepohla, lebo to by som chcel vlastne uviesť do takej miery, že nepohla, lebo je to na drevenom rošte. Vlastne zvykne sa ten rošt nejako pohnúť, čo býva na veľa koľkárňach problém, ale s našou koľkárňou našťastie sa nič nestalo. To sú tie dráhy rovnúčke tak, ako aj boli, čo si myslíme, že je naozaj úspech teda v tomto veľmi dobre. Mm-hmm. Takže myslím si, že to bolo fakt spravené dobre, pedantne a sme radi, že ju máme a že môžeme hrať naše extraligové zápasy. Verím, keď sa ľudia v tejto chvíli pozerajú na tie archívne zábery, na tú starú koľkáreň, no tak to je samozrejme rozdiel 101, ale my sme sa vtedy ešte rozprávali, že ešte sa tu bude niečo teda izolovať. Neviem, či to už prebehlo za tie 2 roky? No zatiaľ ešte nie. Zatiaľ teraz je to vlastne v riešení, čo viem po novom. Vlastne bol problém tu, tribúna je postavená z takých betónových prefabrikátov, kde sú také dilatačné diery nehané, vlastne oni sú pri sebe. A keď napadne sneh a začne sa topiť, tak vlastne nám do koľkárni zatekalo, čo som z časti časti opravil. Lenže tam sú tie sedačky zatiaľ tak riešené nešťastne, že neviem sa tam dostať. Mhm. Ale po novom, čo teraz viem, tak mali by sa vymieňať sedačky všetky, mali by tam nejaké nové sedačky. Takže toľko bližšie o tom viem, tak sa to zaizoluje a dúfam, že a verím, že už vlastne s tým problém nebude žiadny. Čiže vám sem ešte stále tečie? V podstate netečie, ale sem tam ešte niekde vidno nejaký fliačik, uh-huh, že sa objaví. Ja osobne si myslím, že je to vlastne z 90% tie kraje sú hotové a ak sa to teraz dajú dole tie sedačky, tak sa to vlastne zaizoluje tak, aby to bolo na 100%. Uh-huh. Čo bude akože super fakt. Nechceme to nehať zničiť, lebo no, jasne, tak to je veľmi dôležité. Škoda, keď je to vlastne nové. No vtedy, myslím, pred tými vyše 2 rokmi, keď sa to otváralo, tak tu ešte nebolo vybudované to technické a sociálne zázemie. Tak to už máte dobudované? No, tak od poslednej relácie, Radko, ako si tu bol, sa zmenilo teda dosť veľa vecí. Vybudovali sa nové sociálne zariadenia, čiže nové vecká, nové sprchy, ktoré myslím, že určite budeš natáčať alebo budeš dávať nejaké fotky, ktoré sú naozaj na veľmi peknej úrovni a máme pochvalu od veľa ľudí, ktorí sem prídu hrať na našu koľkáreň. Takže že je to veľmi pekné, útulné a však nakoniec ľudia si môžu sami urobiť nový úsudok, keď uvidia. Takže myslím, že koľkáreň naša je na veľmi vysokej úrovni. No a už teda ste dobudovali, máte všetko, si spokojný s týmto stavom, ktorý je? Áno, som spokojný. Svojím spôsobom je všetko dobudované tak, ako to má byť. Dobre. Odkiaľ ste zobrali a odkiaľ beriete financie? Zobrali ste si pôžičku na túto rekonštrukciu, teda aj vy, lebo však dostali ste nejaké tie peniaze, dotácie? Na koľkáreň máme pôžičku, samozrejme, bez toho by sme sa nepohli. To je jasné. Financie snažíme sa zháňať viac menej z 2% daní. Samozrejme dávame si členské dosť vysoké, každý jeden hráč musí, ktorý je v našom oddieli, musí zaplatiť členské, čiže takisto forma nejakých finančných zdrojov. Ďalej samozrejme musím povedať, jasné, že mesto Žarnovica nám dáva dotácie, aby sme pokryli extraligu. Detičky pokrývajú centru voľného času a extraligové zápasy, ale však samozrejme všetky tieto si hradíme v podstate z nejakých 2% daní a viac menej tak sa získavame tie finančné zdroje.
Získali sme niečo aj z Banskobystrického samosprávneho kraja, nejakú dotáciu. A snažíme sa tak niekde riešiť, písať nejaké tie výzvy, keď sú, a bojujeme o každé euro. Už asi nejakí sponzori náhodní. Samozrejme, sponzori, samozrejme aj, chcem poďakovať aj sponzorom, nebudem ich ani nemôžem ich menovať. Určite to, samozrejme, tam sa získajú nejaké finančné zdroje. Samozrejme, že im touto cestou aj chcem poďakovať. Dobre, tak sa teraz pozrime na tú ľudskú osádku tejto kolkárne. Teda začníme asi od tých najstarších. Teda. Čo tento rok, ako a kde ste hrali a samozrejme, ako sa vám darilo? No tak tento rok sme vlastne začali pred mesiacom a pôjde začať Extraligu. Zatiaľ sme na 6. mieste Extralíge. Vytvorili sme B družstvo Žarnovice, ktoré hrá prvú ligu skupinu Východ. Tí si zatiaľ sú, myslím, že tretí od konca, ale ako neberieme to ešte do konca súťaže, dosť ďaleko máme bečku dvoch zranených hráčov, ktorí si myslím, že keď sa dajú dokopy, tak to bude vyzerať na ďaleko ináč. Potom máme detičky, ktoré, čo som ja vlastne rád dneska, aj musím povedať, že máme 20 detí, čo ja osobne považujem za veľký úspech. Hrajú nám dorasteneckú súťaž, skupinu Západ, kde vlastne s nimi cestujeme po celom západnom Slovensku od Bratislavy po Berme, Piešťany, Hlohovec atď. Takže je to dosť náročné aj na financie, aj na to cestovanie, ale zase druhým musíme to tak brať, že tá kolkáreň bola podstavená vlastne viac menej pre tie deti, že oni už budú, keď budú staršie, využívať tie nástupcovia nás, čo už my už myslím si, že dlho to nejak extra nepokiaľ sa bude dať a zdravie nám to dovolí, tak budeme, ale myslím si, že je to viac menej pre nich, takže dúfam, že budeme mať z nich nejaké talenty nové a vychováme aj nejakého reprezentanta. No a aký je váš, myslím, týchto starých vekový priemer zhruba? Čo sa týka Ačka, sme v podstate od Moradko má 19 a najstarší hráč má 59. Uh-huh. A je tam niečo medzi tým, je tam 22-ročný, 26-ročný a je to vlastne až do 59, ktorý je momentálne, musím aj ho pochváliť, že najlepší hráč v našom Ačku, lebo je to vlastne bývalý reprezentant Slovenska, pochádza zo Spiskej Novej Vsi a chodí k nám na zápasy, čo sme veľmi radi. Čiže to nie sú len domáci? Nie sú to aj domáci, bohužiaľ to Extraliga je dosť vysoká súťaž, vlastne v podstate najvyššia na Slovensku, keď neberem Interligu, a už bohužiaľ, keď máme zraneného Chovanca a Palatinusa, bez týchto dvoch hráčov by sme asi tú Extraligu neutiahli. Takže zatiaľ sme sa dohodli s týmito chalami, vlastne máme dvoch zo Spiskej Novej Vsi, ktorí chodia k nám hrávať, takže asi tak. Dobre, tak ešte sa teda pochvál, či už na tom mládežníckom poli, alebo teda u vás starých, teda aké máte najväčšie úspechy tento rok, aj keď teda tá Extraliga samozrejme ešte len beží? Tak úspechy, hráme vlastne tú dlhodobú súťaž, hej, čiže tú Extraligu, teraz sme vlastne len začali, tá Extraliga trvá až do apríla budúceho roku. O úspechoch ťažko povedať, budeme vedieť v tom apríli, že, kde sme ako skončili A mužstvo, B mužstvo a tým dorastenci. Takže skore by som vedel potom povedať na konci toho apríla. Tento apríl, teda minulú Extraligu? No, minulý rok Extraligu sme skončili na veľmi peknom 6. mieste, takisto, takže myslím si, že na to, ako máme, ja si myslím, že veľmi dobre. Na to, že ste v podstate len začínali v nových priestoroch. Áno, začínali sme dlhé roky sme hrávali pre najmä Podbrezovej, kde sme hrali prvú ligu Východ, a teraz, keď sme postúpili do tej Extraligy, vlastne hráme na Novej Kolkani. Takže ja osobne si myslím a považujem to 6. miesto za veľmi dobré. No a vidíš to aj tento rok, tak aspoň tak, alebo možno ešte lepšie? Tak dúfam, že to bude ešte lepšie. Dobre, to určite hráme to preto, aby sme skončili v tej tabulke, aby sme čo najvyššie. Ja som stále povedal chalanom, že mám taký sen, že hrať ešte s nimi nejaký pohár, buď MBC pohár, alebo nejaký pohár na nejakej vyššej úrovni, lebo
sme sa tak niekedy s chalami dohodli, že by bolo by dobre, lebo ja už som to vlastne zažil aj s mojim synom. My sme boli už na majstrovstvá sveta niekoľkokrát, takisto aj Radko. Chalani naši neboli, takže bolo by dobre, keby sme ešte ako Žarnovica, ako prvýkrát v živote v samostatnom klube, že niekde vycestovali, čo by som považoval ja za taký veľký úspech. Dobre, a teda tí najmladší deti, tie chodia na nejaké súťaže? Či ani? Detičky samozrejme chodia na súťaže, zúčastňujú sa tej pravidelnej súťaži, tej dorasteneckej súťaže, kde sú vlastne dve skupiny, je západná a východná. A prvý traja, čiže zo západnej a východnej, hrajú medzi sebou o majstra Slovenska. Ale ešte momentálne náš doraz nie je na takej úrovni, aby sme skončili na takomto mieste. Myslím si, že môžeme sa o tom baviť o 2 alebo 3 roky, keď tie deti, lebo máme my také 12-11 ročné detičky, ktoré musia ešte doraz do toho veku, lebo ešte to nie je naozaj na takej výkonnostne tak vyššie. I keď musím pochváliť, máme Matuška Šmundrka, ktorý už má veľmi dobré výsledky, čo som ja vlastne rád. Je to zároveň aj futbalista, on hrá aj kolky, čo je vlastne super, pretože naozaj na tom chalanovi to vidno to zlepšenie, lebo má aj kondičku, to jednoducho na tie kolky treba. Takže tohto by som tak vyzdvihol zatiaľ, ale nemôžem povedať aj tak, že tie ostatné deti sa snažia. Ja som rád, že vlastne sú tu a že tie kolky hrajú dneska pri tej dobe tých mobilných telefónov. Je to aj toto dosť úspech, že vôbec teda, že majú záujem. Áno, áno, no, to je jasné. Dobre, a my sa samozrejme o tie 2-3 roky prídeme na nich pozrieť a spýtať, ale samozrejme určite aj skôr, a ja pre túto chvíľu ďakujem za informácie. Radko, ja ďakujem.